skupine A je Spišská Nová Ves, Senica, Škálius, Bratislava, Slavia, Teus, Zvolen. V Bčku je Hráči, Bratislava, Žilina, Strokov, Nové Mesto nad Hlavou. Veľká hala bude Rybiskov A, menšia hala je Bčko, čiže budete hrať v týchto dvoch halách. Prvé zápasy začína skupina A, prvý zápas na Ačku Spišská Nová Ves Zvolen, na dole Bčko ale aj Senica Virus, a Bčko bude Hráči, Nové Mesto Ačku a Žilina Strokov Zvolen. Potom sa miesto konania ďalších zápasov otočí, čiže hrať budete hrať tam, budete hrať v jednej miesto. Budete na koho a pravidelo, že skôr než otvoríme oficiálne tento turnaj, poprosili som vás všetkých, aby ste postali a počuli si hymnu Slovenskej republiky. Hlavy! Ďakujem za pozornosť.